V dnešnom podcaste o deťoch s Zelenkou vítam pána doktora Roba Krauseho, ktorý je neuropsychológ a budeme sa venovať téme, ako hovoriť s deťmi o chorobách. Vítaj, Robo, u nás. Ahoj, Lenka, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie. Niekedy rodičia majú tiež na seba vysoké nároky, nátlaky, očakávania, sú prekvapení z toho, že moje dieťa zrazu tam plakalo, čo si kto pomyslí. To všetko dajme úplne že bokom. Ľudia si vždy budú myslieť, to je jediná naša výhoda v porovnaní s inými tvormi na planéte, že dokážeme rozmýšľať nad tým, ako premýšľame. Tak teraz, čo na druhej strane ten pediatér alebo ten personál tej ambulancie, ako má reagovať? Lebo teda áno, aj pre nás je to niekedy ťažké, iné je, keď je pohoda ako teraz v lete a mám pol hodinku na dieťa a môžeme spolu sa porozprávať o tom, ako ide na zmrzlinu, a iné je, keď je chrípkové obdobie a mám ďalších 60 ľudí v čakárni. Ja veľmi pekne ďakujem, že si ho prijal, naozaj sa na teba veľmi teším. A je to taká trošku iná téma z pohľadu pediatra, ale samozrejme, keďže sa venujeme deťom komplexne, tak rovnako dôležitá ako jednotlivé choroby. A keďže návšteva dieťaťa v ambulancie alebo nejakého iného zdravotníckeho zariadenia je tak častou témou a samozrejme chodia tam deti od bábätka až po tínedžerov, tak by veľmi rada som sa porozprávala práve o tejto téme, ako ich pripraviť, ako s nimi komunikovať, čo im povedať a ako sa k ním správať, aby sme tu ich dušičku nepokazili, ak teda máme na to možnosť. Tak mi povedz, ako by si ty povedal, že čo s tými deťmi, keď idú do ambulancie, ako ich pripraviť? V prvom rade ešte raz teda ďakujem za pozvanie. A to, čo mi tak beží v hlave, ako som ťa aj teraz počúval, je najmä to, že mnohokrát rodičia chcú rôzne rady, tipy. A niekedy je naozaj veľmi nápomocné, keď sme v prvom rade človekom a vnímame dieťa cez optiku ľudskú. To znamená, závisí samozrejme od vývinového stupňa, to znamená, ak hovoríme o dieťati v predškolskom veku, tak dieťa vníma aj návštevu doktora na podklade toho, ako to vníma samotný rodič. Ak dovtedy rodič uvediem napríklad strašil dieťa alebo určitým spôsobom používal rôzne metódy na vyhrážanie sa dieťaťu, či už návštevou lekára, alebo však nebudeš užívať lieky, tak potom ťa hospitalizujú, tak je pochopiteľné, že ten detský mozog určitým spôsobom si to zoberie k sebe a nad tou medicínou alebo nad návštevou lekára uvažuje inak ako bez tejto skúsenosti. Čiže tá hlavná pointa znie, je dôležité byť nastavený ako človek, to znamená vidieť pred sebou dušičku, ktorá vníma to, čo sa mu deje cez optiku toho, ako to cíti rodič, ako to vníma rodič. My máme zrkadlové neuróny, ktoré sú zodpovedné za zrkadlenie správania. A dieťa tým, že mnohokrát rodiča nemusí poslúchať z hľadiska toho, čo mu povie, ale vníma, ako sa rodič cíti, vníma, ako rodič reaguje. A keď dieťa, uvediem príklad, má určitú chorobu a rodič nad ňou nejakým spôsobom rozmýšľa, nejak to prežíva, tak dieťa má tendenciu si osvojiť toto prežívanie. Takže okrem toho, že dieťa teda pripravujeme na návštevu lekára, by rodič mal v prvom kroku pripraviť seba na návštevu lekára so samotným dieťaťom a vyhýbať sa teda tomu, ako som povedal, že budeme vnímať doktorov ako strašiakov, alebo že budeme poukazovať na to, že to, čo nezvládame my vo výchove, tak za nás následne budú robiť napríklad lekári v nemocnici. No a už potom, keď tá samotná návšteva prebieha, detský mozog miluje fantáziu a má rôznu obrazotvornosť. No a tým, že z evolučného hľadiska tie jednotlivé časti mozgu, ktoré sú odpovedné za vyvodzovanie dôsledkov, vnímanie rizika, nie sú úplne dozreté v detskom veku, tak dieťa môže mať aj rôzne katastrofické scenáre, môže mať rôzne také seba trízniace myšlienky, naviazané teda na to, že ho to bude bolieť, že to bude nepríjemné. No a tam je veľmi dôležité sprítomnenie, pripraviť dieťa, uvediem napríklad na to, že budeme tam spoločne dať dieťaťu ruku, lebo samozrejme vieme, že aj dotyk viac aktivuje ten parasympatikus. To je presne to, čo zase pre zmenu dieťa upokojuje, ukľudňuje, budeme tam spoločne. Dôležité, aby dieťa malo pripravenú vodu, lebo v strese mnohokrát tá dutina ústna vyschne. A takýmto spôsobom, keď ponúkneme vodu dieťaťu, tak dávame mu jasne najavo, že jeho mozog môže byť teda v pokoji. No a už potom samozrejme, keď sme aj na návšteve lekára, tak je dôležité rozprávať sa samozrejme so samotným dieťaťom. Lekár by sa mal vyhýbať tomu, že nebude to bolieť, ak to bude bolieť. O mnoho efektívnejšie z hľadiska neurolingvistiky uvediem príklad povedať, že teraz možno toto na chvíľočku zabolí, ja ti to teraz ukážem napríklad rukou, iba takto chytím, trošku tak štipnem, teraz to môžeš urobiť ty mne, aby dieťa vlastne malo možnosť navnímať
má to z jednej, ale aj z druhej strany, no až potom následne podať napríklad samotnú injekciu. Malo by to byť o takom partnerstve, lenže rodičia často to, čo urobia, je, že povedia, nebude to bolieť, následne to dieťa bolí a potom si dieťa vytvára nepríjemný asociačný spoj, že jedno mi bolo povedané, ale druhé som ja cítil. Preto je omnoho efektívnejšie využiť takú neurolingvistickú komunikačnú vsúvku, ako napríklad možno ťa to na chvíľočku zabolí, ale hneď potom to už bude lepšie a lepšie. To je tzv. Vylučovacia spojka ale. Že najprv poviem to, čo je, nazvime to, negatívne, alebo to, čo dieťa môže mať určitým spôsobom z toho obavu a strach a následne to presmerujem tam, kde chcem to psychické prežívanie zobrať. A tak sa usmievam, lebo si to zrkadlím, že či to takto robím v ambulancii aj ja, tak ako je to poučné aj pre mňa, čo hovoríš. Možno by som sa na to tak pozrela, že teda príde k nám do ambulancie dieťatko, ktoré sa narodí. Je to bábätko, ktoré má poradne, povedzme do toho 18. mesiaca s ním nejako komunikujeme málo. A potom nastane obdobie, kedy k nám začne chodiť, povedzme, ja tomu hovorím, že začíname s nepovinnými očkovaniami, tak za každým ako príde, nepríde chore, ale len na nejaké očkovanie, čiže mu samozrejme ubližujeme. Potom začne chodiť ako chore, kedy zase nejaké CRP a podobne. Čiže keď ja veľmi napríklad vnímam v ambulancii na tých deťoch, že aký vzťah majú ku mne ako k osobe alebo vôbec k ambulancii ako takej, k personálu, vzťah rodičia, tak sa k nám správa dieťa. Ak tí rodičia prídu s úsmevom, ak sa vystiskáme, tak proste aj to dieťa to tak vníma a keď tí rodičia prídu nahnevaní, ideme zasa tej Prokopovej a zasa bude neviem čo dlho čakať, tak to takto vníma aj to dieťa. Čo by mali rodičia urobiť? Teraz nepoďme že na konkrétnu návštevu, ale na takú tú výchovu, pretože samozrejme to dieťa bude chodiť k tomu doktorovi celý život. Hej? Čiže ako by si to mali od toho bábatka vývoja nastaviť, že kde by mal byť v tom mieste tej výchovy ten lekár a ako by sa malo k nemu pristupovať. A veľmi dobre sa pýtaš, lebo dieťa mnohokrát napodobňuje samotného rodiča. A to, ako to prežíva rodič, tak takisto to prežíva často aj dieťa. Môžem ti to následne uviesť aj na príklade, keď som pracoval na detskej onkológii, akým spôsobom som to odpozoroval aj tam. No ale vráťme sa k tej samotnej pointe. To, čo ja vnímam, je najmä to, že mnohokrát rodičia zabúdajú využívať to, na čo detský mozog naozaj že reflektuje, a to sú vlastné príbehy. Napríklad v predškolskom veku, keď rodič rozpráva dieťaťu, ako on chodil napríklad k návšteve samotného lekára so svojimi rodičmi, teda so starými rodičmi, tak v tom danom okamihu sa vlastne v dieťati aktivuje záujem. A my presne chceme, aby dieťa nás počúvalo. A počúva nás nie vtedy, keď hovoríme k nemu, ale počúva nás vtedy, keď sa rozprávame s ním. To je veľmi jednoduchý vzorec. Tak to nám povedz príklad, áno, aby sme videli rozdiel. Uvediem to na konkrétnom príklade. Predstav si, že si moja dcéra na chvíľočku a ja rozprávam k tebe. Tak ti poviem, teraz pôjdeš k doktorke, ona ti dá injekciu, ty budeš takto sa správať, nie, že budeš vrieskať, nech ti nenapadne, že tam budeš zjapať, čo si kto potom o mne pomyslí. Rozprávam k tebe. Versus rozprávam sa s tebou. Elenka, teraz ideme k pani doktorke Prokopovej a tešíš sa, alebo ako to máš? Inými slovami ťa pozývam k tomu, aby sme sa o tom rozprávali. Ale môžem sa aj napríklad spýtať, že vidím na tebe, že nie si až tak svoja. Vnímam to správne? To je tzv. Empatická hypotéza, že pomenujem to, čo vnímam na dieťati, ale overím si to, či to vnímam správne. Lebo niekedy zas pre zmenu rodičia robia opak toho a sú takí sugestívni, no už vidím, že si v strese. Alebo už vidím, že za chvíľočku budeš aj vracať. A dávame sugestie. Sugestia je vytvorenie predstavy v mysli druhého človeka. Čiže keď už komunikovať sugestívne, tak aby to malo ten efekt, že dnes vidím na tebe, že si tak pripravená to zvládnuť. Normálne vnímam, že si sa aj ty posunula. Aj to je sugestívna komunikácia, síce k tebe, ale ktorá má pozitívny rámec. Omnoho však efektívnejšie je rozprávať sa s dieťaťom nie len vtedy, keď idem k lekárovi, ale rozprávať sa o medicínskych témach aj mimo samotnej návštevy lekára, lebo pre ten detský mozog v predškolskom, mladšom školskom veku je to naozaj niečo, čo je zaujímavé a niečo, čo my potrebujeme reálne prerámcovať. Aby dieťa nevnímalo lekára ako ohrozenie, ale ako niečo, čo je súčasťou presne životného štýlu. Lekári zachraňujú život, mňa lekári, uvediem príklad, toto a toto naučili vďaka lekárom, keď si sa ty narodila.
som presne vedel, akú mám mať voda teplotu, akým spôsobom ťa mám držať za hlavičku. Spomínam si, keď si bola veľmi maličká, teraz hovorím aj z vlastnej skúsenosti, keď sme išli na kontrolu k pediatričke, tak napríklad tak som to rozprával aj mojej dcérke a si ešte nedokázala úplne až tak držať hlavičku, sme ti museli podopierať a ona nám ukázala, ako ju môžeme chytiť a teraz sme zistili, že tu máš napríklad zasúšené mliečko, tak aj vďaka pani doktorke sme sa veľa naučili. A keď rodič sa takto s dieťaťom rozpráva priebežne a nie len intervenujúco, keď už naozaj, že na sme to horí, tak opäť sa vytvára v tom detskom mozgu obraz lekára alebo medicínskeho prostredia ako niečo, čo je naozaj že nápomocné. Dobre, a myslím si, že tomuto rozumiem. A teraz teda budeme sa snažiť ako rodičia toto budovať v dieťati. Určite, ak to bude moja dcéra robiť, tak teda toto dostane ako domácu úlohu. Ale teraz prichádza to dieťa do ambulancie, ono toto všetko možno nejako racionálne doma, kým nevstúpi do toho priestoru, je OK. A teraz, keď tam teda vstúpi, tak čo sa má diať tam, aby to bolo takto pochopené, pretože vieme, ako to v tých ambulanciách chodí. Ja napríklad, keď to dieťa, alebo ten rodič, keď tam dieťa ide, nemôže tušiť, či ja sa rozhodnem ho pichnúť a urobiť CRP, alebo niečo iné. A teda ako to tomu dieťaťu treba pristupovať v tej ambulancii. A potom pre mňa dôležitá ešte otázka v tejto súvislosti, že veľmi často tie deti aj prídu, aj sú pripravené, aj sa porozprávame, aj všetko, ale chytia, ja tomu hovorím hysák, že proste absolútne nevnímajú, kričia, pláču, kopú a čokoľvek povieme je akože úplne jedno, čo povieme, lebo nás nevnímajú. Takže najprv tá otázka, čo by sme mali robiť a potom čo s takýmito prípadmi. Alebo prečo vôbec nastanú. Je to opäť úplne prirodzený mechanizmus s tým, že v mozgu máme staršie časti, ktoré sú emocionálne a pudové. A ten detský mozog nemá ešte úplne až tak dozretú exekutívu, racionálne, logické časti. Preto je pochopiteľné, že my sa síce môžeme rozprávať, rozvíjať slovník, dieťaťa rozvíjať psychické prežívanie, uchopenie a pochopenie. To však automaticky neznamená, že zrazu, keď má prísť k tomu okamihu, tak to dieťa stuhne a buď chce utiec, alebo začne útočiť, začne kopať. A ten útok mnohokrát v prvom kroku je verbálny, a až potom je fyzický. A to následne potom je aj v tých neskorších vývinových štádiách, že ľudia predtým, ako sa pobijú, si nadávajú alebo kričia. Čiže ten istý mechanizmus môžeme vnímať aj v ambulancii, kde teda dieťa začne buď plakať, inak pláč je veľmi vítaný, lebo pláč je mechanizmom na uvoľnenie emócií. A to niekedy tak poviem, že pláč je taká vznešená reč očí. A v niektorých tých situáciách my poznáme rôzne typy pláču. Hej, taký reflexný pláč, keď krájame cibulu, je pochopiteľné, že dochádza k podráždeniu a začneme plakať, ale potom aj emocionálny pláč, ktorý v tom detskom mozgu slúži na uvoľnenie nahromadeného napätia. Čo ale teda môže robiť rodič, je samozrejme určite poskytnúť teda tú oporu, podporu, byť tam s tým dieťaťom, držať ho, pokojne môže pomenovať, napríklad Simonka vidím a počujem, aby sme zasiahli oba zmyslové kanály, to znamená, že aj to vidím, aj to počujem, že máš obavu a strach, tatino je tu s tebou, alebo maminka je tu s tebou, pokojne sa ma chyť, pokojne zatlač teraz do tejto rúčky. A napríklad ja si spomínam, keď sme aj s dcerkami chodili na rôzne formy vakcinácie, tak jedna to zvládala lepšie, druhá to zvládala viac emocionálnejšie. Veľmi dôležité z pohľadu rodiča je prestať porovnávať deti medzi sebou, lebo toto mnohokrát rodičia robia, že pozri sa na staršiu sestričku alebo pozri sa na mladšiu, táto zvláda a ty staršia, pozri sa, akým spôsobom to ty zvládaš, lebo môže to byť pocit hanby. Je to určitá forma poníženia. To dieťa si to môže niesť ako takú mini traumičku potom aj následne do budúcnosti. Čiže to, čo rodič môže urobiť, je teda sprítomnenie do tu a teraz a poskytnúť teda tú ruku, oporu, podporu. No a ten zdravotnícky personál, opäť neexistuje nejaké paušálne a všeobecné pravidlo, že čo robiť, čomu sa vyhýbať. Aj keď ja odporúčam určite vyhýbať sa tomu, že povieme, že to nebude bolieť, keď to bude bolieť, povedať to transparentne a otvorene. Niekedy sa používa aj forma motivácie, to ešte pochádza z takej ruskej reflexívnej školy, že napríklad potom dieťa dostane nejakú odmenu, môže to byť cukrík, môže to byť náramok, môže to byť čokoľvek. Ja odporúčam aj rodičom, aby to nebola vždy iba materiálna odmena, ale aj emocionálna forma odmeny. Emocionálna forma odmeny napríklad môže byť to, že tak dnes, keď je to napríklad dieťa 3-4 ročné, tak tatinovú tášku budeš môcť ty niesť, alebo kľúče od auta, alebo budeš môcť dnes vybrať, kde sa pôjdeme napapať.
Inými slovami, jednoducho povedané, táto emocionálna forma odmeny je to, čo by mohlo viac z hľadiska pozornosti brať úmysel rodičov, než iba čisto materiálna forma odmeny, že pôjdeme do tohto nákupného reťazca a niečo si kúpiš. Ale o mnoho efektívnejšie, než len robiť krízovú intervenciu tam, je následne sa s dieťaťom o tom rozprávať. To ako pri dospelých sa ľudia zabúdajú rozprávať o konflikte po konflikte, tak to isté sa týka aj samotných detí. Rozprávať sa o návšteve lekára po návšteve lekára. Lebo to, čo sa vlastne v mozgu deje, je, že dieťa má nejaký asociačný spoj, má nejakú emocionálnu, ale aj kognitívnu spomienku na to, čo zažilo a my ju potrebujeme spracovať. A to, čo je dôležité, je, aby sa dieťa necentrovalo len na to, čo zažilo, ale aby sa centrovalo aj na to, čo si zoberie z toho, čo zažilo. Ako napríklad dieťa je vakcinované, plače, kričí. Následne, keď to skončí, tak môže nastúpiť obranný mechanizmus a dieťa sa začne veľmi silno smiať. Možno si to aj ty niekedy tak zachytila v ambulancii, že dieťa je plačlivé a zrazu už je koniec a zrazu vybuchne smiechom. A že však to vôbec nič nebolo, začne to bagatelizovať, zľahčovať. Je to opäť taký obranný mechanizmus samotného mozgu. Preto je dôležité, aby potom rodičia po tej návšteve lekára sa rozprávali o tom, že vnímal si alebo všimla si aj ty na sebe, že spočiatku si mala strach a obavu a potom to už bolo lepšie. A rozprávať sa s tým dieťaťom, že aké to pre teba bolo. A to je presne ten okamih, kedy dieťa spracováva ten zážitok a snažíme sa z neho si zobrať čo najlepšie ponaučenie. Rodič môže napríklad sa aj spýtať, dobre, a do budúcnosti teda čo urobíš inak? Alebo že po tejto skúsenosti, aké si napríklad z toho zoberieš ponaučenie v školskom veku, pokojne sa môžeme rozprávať už aj týmto štýlom. V predškolskom veku tam je to skôr o takom rýchlom, pudovom a mnohokrát to dieťa aj zabudne, potlačí, znovu sa vyvolá tá emocionálna spomienka, keď navštívi lekára. Ale tu ja to nazývam, že je to najmä o takom zasievaní semienok. Že my tú úrodu nevidíme hneď. Ale je dôležité akoby ich tak postupne zasievať, postupne ich určitým spôsobom aj zalievať pozornosťou, prítomnosťou. Napríklad je nápomocné, keď dieťa si prejaví, išli obidvaja rodičia na návštevu lekára, ak je to možné, tak aby išli obidvaja. Je zároveň aj fajn, aby dieťa malo možnosť zistiť, že aj keď ide s jedným rodičom, tak to zvládne, aby nebolo iba fixované na jednu alebo druhú vzťahovú osobu súčasne, ale aby si vytváralo vzťah. Čiže ako keby tá téma je naozaj, že široká, ale stále platí, že keď chceme pomôcť deťom, potrebujeme pomôcť tým, kto tie deti vychováva, čiže samotní rodičia. A niekedy rodičia majú tiež na seba vysoké nároky, nátlaky, očakávania, sú prekvapení z toho, že moje dieťa zrazu tam plakalo, čo si kto pomyslí. To všetko dajme úplne že bokom. Ľudia si vždy budú myslieť, to je jediná naša výhoda v porovnaní s inými tvormi na planéte, že dokážeme rozmýšľať nad tým, ako premýšľame. Čiže preto si často myslíme veci o druhých ľuďoch. Zviera až tak nerozmýšľa. Čiže riešiť, čo si kto pomyslí, je zbytočné, lebo ľudia si vždy budú niečo myslieť. Dôležité je byť tam akoby s tým dieťaťom a rešpektovať a akceptovať celú tú emocionalitu, celej tej akoby šírke. Vyhnúť sa tomu, že budeme dieťaťu vyčítať to, čo si tam akože predvádzal, akože toto ti príde normálne, alebo rodičia často povedia, ty si normálny? To skôr u tých väčších detí. Tak. A tu je to najmä o tom, že norma nemusí automaticky znamenať to, že to je zdravé. Je úplne zdravé, keď dieťa prežíva širokú varietu emócií. My nemôžeme chcieť od 2- a 3-ročných detí, že sa budú seba regulovať, seba ovládať, že nebudú mať strach. Samozrejme je to individuálne, ale tie emócie sú najmä o tom, aby ich dieťa pustilo tam, kde ich pustiť má. A presne ako si povedala, je to potom aj od prístupu samotných lekárov, ako pristupujú k deťom, či sa majú čas s nimi aj porozprávať, respektíve či si ten čas vytvoria, aký vzťah si nadviažu, lebo ono to je najmä o tom. Hej, tam chcem teda, hovorili sme o tom, čo má urobiť rodič, takže keď urobí ideálne, teda si uvedomí, čo si povedal a bude sa to snažiť urobiť, tak teraz čo na druhej strane ten pediatér alebo ten personál tej ambulancie, ako má reagovať, lebo teda áno, aj pre nás je to niekedy ťažké. Iné je, keď je pohoda ako teraz v lete a mám polhodinku na dieťa a môžeme spolu sa porozprávať o tom, ako ide na zmrzlinu, a iné je, keď je chrípkové obdobie a mám ďalších 60 ľudí v čakárni. Ale teda, čo by mal urobiť ten pediatér alebo ten personál, napríklad aj predtým, keď ho pozriem, mám mu povedať aj ja dopredu, čo mu budem robiť, alebo iba povedať, alebo ako mám pristupovať ja a personál. Sú rôzne akéby metódy aj z hľadiska fungovania ľudského mozgu. Vysvetlím takú jednu, o ktorej usudzujem, že by mohla byť zrozumiteľná aj takto na podcast. Je taká metóda, ktorá sa nazýva, že sprevádzanie. Minulé, súčasné a budúce. Čo to znamená? To
To minulé sprevádzanie je, že dostávam sa do kontaktu so samotným dieťaťom, nazýva sa to rapport alebo také empatické spojenie a to minulé sprevádzanie je naviazané na to, že sa sústredím na to, čo už dieťa absolvovalo a čo už určitým spôsobom zažilo. Ako napríklad, no tak vidím, že ste čakali aj v čakárni s maminou, aké to bolo pre teba čakať, už by si to najradšej mal za sebou, že? A zbieram do pomyselného košička odpovede áno. Lebo čím viac áno od dieťaťa dostanem, tak tým vyššia šanca, že to dieťa sa naladí aj na mňa ako osobu. To znamená, dávam empatické otázky zamerané na tú minulosť, ako napríklad, hej, že a čo si napríklad teraz robil včera, alebo ako si dnes trávil deň. Hej. Čiže ako keby na to, čo už dieťa absolvovalo a dávam tam možno aj také tie empatické reflexie, parafrázy. Myslím, čiže včera si sa hral s Tomáškom a potom ste išli ešte na výlet s maminou, tak? A dieťa povie áno. Potom je to súčasné, kde vlastne sa zameriam tu a teraz a môžem priblížiť napríklad ten samotný proces, že teraz ťa iba popočúvam, to je úplne komfortné, máš tým skúsenosť, ja si iba zoberiem, pozri sa a to zoberieš fonendoskop, iba sa vlastne poukazuje a to dieťa môže, že ak by náhodou to bolo chladné, pokojne mi iba povedz, že čo najviac kontaktu. No a potom je to budúce, kedy dieťaťu povieme, že vlastne čo ho ešte čaká a že ktorá etapa je tá etapa, ktorá môže byť menej príjemná. A tam odporúčam taký tip na to budúce sprevádzanie, príbeh o treťom. Kde povieš že hovoríš k dieťaťu, ale nehovoríš k nemu, ale cez iné dieťa. Vysvetlím to na príbehu. No a teraz, keď ideš napríklad píchať injekciu, no a to, čo budeme teraz v tej ďalšej fáze, alebo to, čo teraz budeme robiť, je, že zoberieme aj krvičku a z tohto niektoré detičky majú niekedy strach. Máš aj ty niekedy z toho strach? A ja ti aj poviem, mala som tu takého jedného pacienta, volal sa Tiborko. A ja začneš rozprávať príbeh a tento Tiborko, to je taká metóda v angličtine, že feel, felt, found. Cítil som a potom som zistil. A tento Tiborko, poviem ti, môžem ti to povedať? A nadväzuješ vzťah. Ja dieťa poviem, no a ten Tiborko mal takú obavu, strach, dokonca tu začal aj plakať, kričal, mal rôzne také predstavy, že aké to bude nepríjemné. Maminka ho potom aj tak držala. A potom ja som mu to iba tak na chvíľočku pichla, začalo to tiec a on zrazu mi potom hovorí, že to vôbec nebolo až tak nepríjemné, že to iba ako taká maličká včelička naozaj, že pichlo. No a potom, keď Tiborko odchádzal, tak hovorí, že no tak najbližšie už to zvládnem, lepšie si dal takú výzvu. No a taká otázka na teba, že chceš to aj ty tak otestovať ako Tiborko, že nie. Výzvu. No a dieťa, keď povie nie, tak opäť nie je začiatok áno. Nie rovná sa nie tebe, áno mne. A ty môžeš na to nie zareagovať. To nie znamená, že máš obavu a strach z toho, že to bude bolieť, že? A na to ti už čo povie? Áno. Čiže vlastne vždy je dôležité na to nie dať ako keby komunikačnú intervenciu, aby dostala si áno. A cieľom ako keby nie je, že samozrejme však dieťa nebude rozhodovať o svojom zdravotnom stave, keďže nevie úplne až tak rozhodovať. Že to tak bude. Áno. Ale to, čo tým chcem povedať, že aj keď dostaneš to samotné nie, tak vždy daj naspäť empatiu, prečo si myslíš, že si dostala nie. Že asi som ťa úplne nepresvedčila, že to bude také jednoduché, že? A to dieťa povie, no nie, nepresvedčila. Tak môže povedať, tak mi daj iba jednu šancu. A ja keď to urobím a potom mi ty povieš, že aké to bolo. A je fajn sa s dieťaťom o tom rozprávať nielen po pichnutí injekcie, ale aj potom, keď už to trošku v ňom dozvie, 2-3 minútky, a napríklad povedať, že no ja som napríklad dnes na teba hrdá, ako si to zvládol a spýtať sa dieťaťa, si aj ty na seba hrdý? Lebo my sme sa naučili deti oceňovať, ale zabudli sme im dávať tú loptičku, aby aj oni boli na seba hrdí. Aby to ocenenie neprišlo iba od nás, ale aby prišlo aj od nich. No a ďalší ešte tip je ten, že keď to dieťa zvládne, možno aj podľa očakávania, tak sa to nazýva, že pozitívne posilnenie, že napríklad poviem, že Filipko, tak dnes vidím, že z teba už je naozaj veľký chlap. Ty už to zvládaš normálne ako mnohé staršie deti, sa veľmi z toho teším. Tak urobíme dohodu, že odteraz to už bude takto super, lebo dnes sa mi to naozaj s tebou veľmi dobre robilo alebo spolupracovalo. Hej, že si šikovný, keď dám to šikovný za to, ako si to dnes vydržal a vnímaš sa aj ty ako šikovný. A ešte keď tam napríklad dáš trošku také pomyknutie hlavou, tak jeho zrkadlové neuróny urobia to, čo tvoja hlava, že on ti trošku určitým spôsobom pomyká. Čiže dá sa ako keby to celkovo poňať komplexne. Ja aj teraz, keď o tom rozprávam, ja si dokážem predstaviť, že aj pre poslucháčov to znie možno tak teoreticky, alebo je to niečo, čo si vyžaduje aj také hĺbkové poznanie tých jednotlivých komunikačných techník, ale základ je, že každá odpoveď nie druhým je odpoveď áno sebe. A my potrebujeme zistiť, že áno sebe, čo vytvára.
či je to dodržanie si odstupu, či je to len také uistenie, aby som odložil to samotné trápenie. Čiže aj mne, keď napríklad klientka povie nie, tak ja hľadám, čo je za tým nie a snažím sa byť, uvediem príklad, čo najviac empatický k tomu, aby mi to dieťa alebo aby ten dospelý mi potom povedal áno. Uvediem to na príklade. Pracoval som s klientom s diagnózou Aspergerov syndrom, prišiel, točí tá stolička a zrazu sa mi otočil chrbtom. Hej. Čiže si predstav, že sa mi rozprávame, otočíš sa mi chrbtom. No ale ja som chcel získať odpovede áno, tak som iba pomenoval to, čo som videl a dajme mu meno, že sa volal Mirko. Mirko, rozumiem tomu správne, že ti bude lepšie sa so mnou rozprávať, keď budeš takto otočený? A on hej. A to je presne ten okamih, kedy nadväzuješ vzťah aj cez to pozorovanie správania a snažíš sa získať cez tú empatiu čo najviac odpovedí áno. Dobre. Keď teda rodič to takto pripraví, pediatér bude sa správať podľa tohto, čo si povedal. Čiže za nás by som mala povedať, že teda treba sa tam vo veľkej miere venovať aj tomu dieťaťu, nielen z pohľadu jeho vyšetrenia, ale aj toho vnímania. A nielen odobrať anamnézu od rodiča a dieťa si zobrať ako objekt. Takže toto teda vnímam. A teraz, keď sa stane to, že napriek tomuto všetkému, že už mu to aj vysvetlím, aj všetko, tak naozaj dieťa chytí takú tú reakciu, útok, útek. Proste napriek všetkej snahe to nezvládne a príde toto. Tak čo v tom momente urobiť, lebo teda moja skúsenosť hovorí, že aj keď chcem ich upokojiť, aj ani im nič nerobím, ani čo, tak oni ma nevnímajú, tak niekedy naozaj, nazvem to, že zvýšime hlas, ale zvýšime hlas systémom, aby sme boli vnímaní. Ale čo je teda správne v takej chvíľke urobiť? Akceptovať ten útok dieťaťa a povedať, dobre, tak dneska nepicháme a budeme zajtra, alebo teda ako reagovať. V takýchto emocionálnych situáciách dieťa vôbec nie je pripravené počúvať. Jeho mozog alebo jej mozog to vyhodnotí doslova ako veľký požiar, z ktorého potrebujem čím skôr újsť. Je to ako keby vyhodnotenie, keď na teba útočí lev, tak takisto to vníma dieťa, aj keď na ne neútočí lev. A to je presne ten okamih, kedy vlastne aj ten samotný pediatér môže samozrejme povedať, že vnímam, že si neprosíš píchať a na chvíľočku zmeniť vzorec, že dobre, dajme si pár sekúnd, nech dieťa, keby si dodržil to odstup, rodič tam teda samozrejme je, ale to, čo keby môže aj ten samotný pediatér urobiť, je to, že aj môže zvýšiť ten hlas a tam platí jednoduché pravidlo, že keď dieťa kričí a ja chcem získať pozornosť, ja môžem zvýšiť hlas, ale následne, keď ho zvýšim, mám automaticky znížiť. Uvediem ti to napríklad, je to ako pri hádke, že a teraz ti poviem, ako to urobíme. Teraz mi podáš, lebo keď ja zvýšim hlas a následne znížim, tak vlastne opäť iba chcem, aby sa dieťa prispôsobilo tonalite a ono sa to nazýva, že pacing, že priblížim sa a leading, vediem. Alebo rodič, keď uvediem príklad zvýši tón, tak mu môže povedať, pán Martiška, ja vás rozumiem. To, čo vám chcem povedať, je to, že, lebo vlastne keď ty rozprávaš v tejto tónine a druhá strana rozpráva v tejto tónine, a ty naďalej ideš takto, môžeš byť iritujúca pre druhú stranu. Preto sa potrebuješ prispôsobiť niekedy tonalitou, že pán Martiška, rozumiem vám. To, čo sa vám snažím vysvetliť, a rada vám to priblížim, ale vtedy ho zoberieš, uvediem príklad, smerom nadol. To je opäť z hľadiska neurolingvistiky veľmi taký efektívny tip. Ale vráťme sa ešte možno k tomu samotnému dieťaťu. A v niektorých tých situáciách je to doslova o tom, že to dieťa nie je pripravené a nebude ani pripravené. Hej, to znamená, že môžeš robiť mentálne, kognitívne čokoľvek. To dieťa to proste vníma ako hrozbu a je náročné potom sa rozhodnúť, že či to odložiť, alebo niekedy by sa to odkladalo zo dňa na deň. A niekedy je proste fajn, keď je tam aj ten rodič, ktorý pomôže. A ty ako pediatr samozrejme môžeš povedať, že teraz si aj na mňa nahnevaná. Alebo teraz si aj na mňa naštvala, že sme to takto urobili. Ti to asi nebolo úplne až tak príjemné. A máš ma ešte aspoň trošku rada. Že vlastne aj napriek tomu, že si nazme to z tej citovej banky zobrala body, tak sa rozprávaš o tom a vysvetliť úmysel. Že vieš, ono to možno niekedy aj tak vníma, že ako keby to, čo robím, ťa aj bolí, že ti chcem ubližiť. Čo? Aj niekedy to tak vnímaš?
A opäť získam áno. Tak ja ti poviem, že tým môjim úmyslom práve, že je, aby sme zistili, že či tá tvoja krvička je zdravá, alebo je chorá, či potrebuje liečiky, nepotrebuje. Opäť závisí od vývinového stupňa. Teraz skôr hovoríme o tom predškolákovi, preto používame. Vo väčšine je to o predškolákoch, tí starší to už vedia. Tak, že tým to už ide lepšie. Ale tam je to presne najmä o tom, že rozprávať sa s tými deťmi a presne aj ten medicínsky výkon je viac psychologický výkon, lebo z medicínskeho hľadiska podľa štandardných liečebných postupov presne vieš, čo robiť. Lenže z hľadiska psychického prežívania každé to dieťa je niečom iné a dokonca aj tie deti sa menia v čase. Hej, že teraz to zvládne týždeň na to alebo 2 týždne, keď sa niečo iné zmení, zrazu na to reaguje inak. Čo tým chcem ale povedať je najmä to, že ten výkon by mal byť, nazvime to druhorady, a prvorady by mal byť akoby ten kontakt so samotným dieťaťom. A to je najväčšie umenie, ale v tom umení vlastne potom tkví aj ten samotný zdravotný výkon. A sú niekedy situácie, kedy, nechcem, aby to vyznelo zlé, ale že urobím ten výkon aj poviem to, že na silu, hej, že naozaj aj zvýšim hlas, aj stíšim, aj sa snažím vysvetliť, ale stále je to o tom, že nie. A použijem takú tú nadradenosť toho dospelého človeka, že to dieťa dokážem chytiť, urobiť to. Je to OK. Vo väčšine, mne sa to niekedy stane, že teda naozaj to dieťa chytíme, znehybníme, zaočkujeme a potom sa s ním o tom rozprávam, ale že či je to teda OK. Lebo napríklad pre mňa ako pediatra nie je, ale kľudne má oprav, že si to myslím chybne, nie je úplne OK, keď dieťa povedzme použije takýto prejav sily, agresie a neviem čo a sa mu ustúpi, lebo podľa mňa si dieťa potom fixuje do budúca, že také toto budem kopať, kričať, neviem čo, tak sa mi to neudeje, hej. Čiže ako, že či je to OK, že áno, môžem a potom, že teda čo povedať. Vždy je dôležité odstupňovanie a príprava dieťaťa na zmenu. To znamená vysvetliť, ako by sme to preferovali, aby sme to urobili tak, aby aj on mal na to, alebo ono malo na to čo najlepšiu spomienku v rámci možností, ale zároveň upozorniť, že v prípade, ak to nepôjde týmto nami preferovaným spôsobom, že sme pripravení, aj mamina a tatino, ja a pani sestrička, urobiť to tak, aby to dnes prebehlo, že možno to bude menej príjemné, lebo urobíme okolo toho viac rozruchu, aj keď ten samotný výkon je naozaj že krátky a rýchly, ale že sme pripravení aj na to, že ty by si preferovala túto cestu, no zároveň ako by si pripravená ísť aj touto cestou. Čo tým chcem vlastne povedať najmä to, že niekedy dieťa potrebuje poznať aj tie hranice a samozrejme dieťaťu, ktoré je emocionálne pudové a vníma ohrozenie, tak nie je pripravené počúvať. A nebude pripravené počúvať ani zajtra, ani napozajtra, ani o týždeň, ani o mesiac. A tam už je to presne aj o tom, že ako to spracujeme. Áno, ono to tak, keď sa o tom rozprávame, môže pôsobiť, že je to až také agresívne a že zrazu obmedzujeme dieťa na slobode a že sú aj iné cesty. Áno, sú iné cesty, ktoré ja vždy odporúčam, no sú aj alternatívy, ktoré sú aj z medicínskeho hľadiska potrebné vykonať bez rozdielu toho, či sa to páči alebo nepáči. A to je presne akýby ten okamih, že a ja hovorím, že toto je tá preferovaná cesta, toto je, nazvime to, tá cesta, keď to nejde tou preferovanou, na ktorú sme tiež pripravení. A je v poriadku, keď dieťa notifikujem, lebo mu dávam možnosť výberu. A to upozornenie, že takto by som ja bola najradšej, keby sme to takto urobili. A keď vidím, že dieťa nie je pripravené, tak opäť možno keby na tom trvať iba povedať, že a ideálne, samozrejme, keď to hovorí rodič, nie samotný pediater, a v tom slova zmysle, že je to ako keby aj kombinované. Že keď je akýby ten rozhovor s tým rodičom o tom, že našim spoločným cieľom je, a možno nám dáš, Miško, aj ty za pravdu, aby ste čím skôr asi dnes stadiaľ to odišlo, lebo ti to nie je úplne až tak príjemné, aj keď ja ťa rada vidím, som rada, že si tu, len dnes tá injekcia, to asi nie je to, kvôli čomu si sem prišla, na čo sa tešíš, je tak? A vždy, keď tam dám tú uzavretú otázku, je tak, alebo vnímam to správne, alebo porozumela som tomu dobre, že dnes by si bol radšej, keby odídeš bez tej injekcie, že? A ja ti ju dnes ale potrebujem dať, budeš na mňa veľmi nahnevaný, že už sem nebudeš, no, že budem, že už sem nikdy neprídem. Hovorím, tak to si dokážem predstaviť, že na tvojom mieste, keby som bola, tak by som to možno vnímala inak. No tým, že som na svojom mieste a som tvoja pani doktorka, chcem ti iba čo najlepšie, keď ty to teraz tak vôbec nevnímaš. Že? A vlastne vždy tam iba empaticky to dieťa vediem, ale vo finále ako keby urobím ten samotný zákrok a ten výkon.
Možno, čo môže byť ešte aj prospešné, je aj z pohľadu pediatra facilitovať to prežívanie rodiča. Keď vidím, lebo rodič môže začať strácať trpezlivosť, energiu, preto je taký jednoduchý tip, keď tí rodičia prídu a napríklad sa robí takýto výkon, nech sa vyzlečú. Lebo ako náhle im začne byť teplo, tak aj miera ich sebaovládania, sebaregulácie je horšia, narastá samotná agresia. To je ako keď rodič odchádza z domu, najprv nachystá seba a potom začne chystať dieťa, ešte v predsieni, jemu už je teplo rodičovi a mnohé výskumy potvrdili, že tí ľudia, ktorým je teplo, sú ešte agresívnejší. Čiže čo tým chcem povedať, že niekedy je fajn možno aj tým rodičom ponúknuť ako pediater, že nech si zložia tie bundy na chvíľočku. Budeme ich čakať rovnako. Áno, že nech sa vyzlečú, lebo ono sú to malé prvky, ale vo finále aj ten rodič tam hrá veľkú rolu v tom samotnom výkone, ten jeho prístup a aj ten pediater môže samozrejme facilitovať, že pokojne, že máme teraz chvíľočku, môžeme nechať, dajme, že 30 sekúnd, ponúknuť vodu, zmeniť pozíciu, nejaké otázky, čokoľvek, že presmerovať ten vzorec a teda sa spýtať, Miško, tak čo ideme tou cestou? Ja by som bola za ňu veľmi, veľmi rada, ak mi dôveruješ a dáš šancu, ja to urobím čo najlepšie a dokonca mi potom môžeš dať aj ty vysvedčenie, že ty dnes mňa ohodnotíš, ako sa mi to podarilo. Alebo ideme tou cestou, ktorú ja až tak nemám rada, nepreferujem ju, no potrebujem, aby dnes si tú injekciu dostal. Že je to teda akoby na tebe. A už to je potom o tom, ako sa aj dieťa rozhodne, lebo ak sa ono rozhodne, tak ono si vlastne tiež spolu vyberá jednu alebo druhú cestu. Ale to už hovoríme o takých deťoch 4, 5, 6 ročných. A čo odmena? Keď to teda už zvládneme, už je za tým, mnohí využívame odmeny, aj ja v ambulancii využívam tú odmenu. Je to OK? Je to jedna z alternatív, určite áno, konec koncov ono to pochádza z kognitívno-behaviorálnych metód, kde z hľadiska posilnenia môžeme mať pozitívne, negatívne posilnenie a tresty. To pozitívne posilnenie je presne tá odmena, ktorá môže mať omalovánku, môže to mať náhrdelník ako forma odmeny, prstienok, čokoľvek, využívajú v dnešnej dobe pediatri, závisí samozrejme od pohlavia, autičko, omalovánky, čokoľvek. A určite áno. Lebo mnohokrát my máme najmä také negatívne posilnenie, ktoré rodičia často využívajú v komunikácii s dieťaťom. No a nebudeš teraz za to na telefóne, nebudeš pozerať. Hej, to je negatívna forma posilnenia a dokonca až v kombinácii s trestom. Čiže to, čo tým chcem povedať, je to, že napríklad to negatívne posilnenie niekedy môže byť, no a zase si tam vysrajal. Versus pozitívne je, vidíš, že dnes si to zvládol opäť dobre, tak ako naposledy. A trest je presne tá kombinácia negatívneho s tým, že no a za toto, čo si dnes tam predviedol, nečakaj, že budeš na telefóne, že budeš na počítači a zrazu v tom danom okamihu aj tak nevedome robíme z počítaču a z telefónu niečo, čo je naozaj že pre život veľmi dôležité. Aj keď to tak vôbec by byť nemalo. Áno, takto to vnímam aj ja a otázka ešte, idem teda vysvetliť, už sme urobili úkony a idem vysvetliť liečbu alebo stav dieťaťa a rodičovi, ako teda bude prebiehať liečba alebo tú diagnózu, tak čo v tomto prípade? To dieťa sa stáva treťou osobou alebo štvrtou, keď je tam aj sestrička v tej ambulancii, ale hovorím k rodičovi. Ako túto situáciu vlastne prežiť s tým dieťaťom, že či to dieťa mi vníma to moje vysvetlenie rodičovi a to, čo budem rozprávať, alebo mám to potom nechať na rodiča, čo povie dieťaťu, čo sa bude robiť, alebo je lepšie, keď mu to poviem aj ja? Vždy závisí od vývinového stupňa, od veku dieťaťa, od pripravenosti, emocionálnej dynamiky, tých environmentálnych faktorov, že nie je na to nejaký špecializovaný a univerzálny akýby návod, ale keď už je dieťa prítomné v samotnej ambulancii, tak je dôležité a rozpráva sa o ňom, aby určitým spôsobom akýby bolo vnímané. A to, čo sa hovorí rodičovi, bolo nejakým spôsobom aj samotnému dieťaťu vysvetlené a transformované do takej uchopiteľnej a zrozumiteľnej podoby. Uvediem to na konkrétnom príklade, keď som robil na detskej onkológii, tak si spomínam na jednu situáciu, ako jedno 6-ročné dievčatko počas hry so mnou sa ma spýtal Robko, a myslí si, že prežijem transplantáciu kostnej drene. Bola tam prítomná aj mamina, bol tam ešte aj prítomný ošetrujúci lekár a v tom danom okamihu som aj ja zostal zaskočený, ako zareagovať a spomínam si do dnešného dňa, že som povedal, že veľmi si to želám a veľmi si to prajem, aby to tak bolo a že tak, ako ťa vnímam, tak som si istý, že to dáš, lebo si silná bojovníčka. Je tam nádej.
Len mnohokrát aj lekári riešia, že či dávať aj falošnú nádej. A akým spôsobom to komunikovať? Ako komunikovať diagnózy umierajúcemu pacientovi blízkym a umierajúceho pacienta. Následne nastupuje paliatívna starostlivosť. A to už sú doslova veci, ktoré v sebe nesú veľké množstvo emócií. Je veľmi nápomocné, keď lekár umožní, napríklad keď oznámi nejakú tú diagnózu alebo nejakú predikciu, prognózu, aby aj povedal, že teraz som vám podal informáciu, možno ste aj vy tu a teraz zaskočení a možno vám teraz nenapadajú všetky otázky, ktoré by ste sa chceli spýtať. Čo vám napadá, pokojne sa pýtajte. A zároveň doma si zoberte pero a papier, akákoľvek otázka, ktorá vás napadne, zapíšte si ju a na najbližšom stretnutí si na ne prejdeme spoločne odpovede, lebo to, čo sa inak stane, je to, že sú rôzne fázy, ako sa človek psychologicky vyrovnáva s nečakanou správou. Či už je to šok, popieranie, frustrácia, stagnácia a tak ďalej. A to, čo je veľmi neefektívne, je, že začne to človek hľadať odpovede na otázky na fórach a v dnešnej dobe s umelou inteligenciou, ktorá má špecifické matematické algoritmy a to ešte viac z hľadiska psychologického prežívania človeka zamotá. Čiže preto je veľmi nápomocné, že keď aj rodičia majú možnosť si napísať a potom na tie odpovede s tým ošetrujúcim lekárom získať aj odpovede. No a čo sa týka tej komunikácie, tak viac menej áno, zahrnúť to dieťa, ale tak, aby nebolo preťažené a zaťažené a aby to bolo o tom, že to dieťa má nádej, vie, že čo sa bude robiť a niekedy napríklad pri takých školákoch, ja veľmi rád používam, keď pracujem s deťmi, ale aj s tínedžermi, dospelými, že odteraz bude tvoj výsledok aj môj výsledok. Že odteraz to, ako sa bude dariť tebe, bude výsledok aj toho, ako som sa napríklad ja učil, ako som ja investoval do vedomosti, aby som ti vedel pomôcť a môžem za seba povedať, že urobím maximum preto, aby všetko, čo som sa ja naučil, v tvojom prípade napríklad z medicíny, ja u mňa zo psychológie, neuropsychológie, sme presne vedeli aplikovať v tejto tvojej situácii. Čo tým chcem povedať je vlastne to, aby sme dieťaťu ukázali, že máme kompetenciu, vieme, čo robíme, ale zároveň je fajn samozrejme aj trošku poodhaliť tú prognózu, že akým spôsobom sa to môže vyvíjať. Že možno budú okamihy, kedy to aj ty budeš zvládať lepšie, možno budú okamihy, kedy to budeš zvládať aj horšie, no každý ten okamih má v sebe určitý význam. A ja niekedy aj tak poviem to cez prerámcovanie, že bolesť vznikla v živote preto, aby nás naučila byť silnými. A že niekedy si iba potrebujeme uvedomiť, že aj ten diamant, ktorý ľudia chcú nosiť na sebe, je vytvorený tlakom. Čiže ak aj my chceme vytvoriť niekedy ten diamant, tak potrebujeme si prejsť prekážkami, ťažším možno životným osudom a vlastne zmeniť optiku vnímania celej tej samotnej situácii. To si veľmi pekne povedal. Dá sa to aplikovať samozrejme len nie len na návštevu lekára. A ja ešte položím naozaj veľmi dôležitú pre mňa otázku. Veľakrát sa v ambulanciách teraz stretávame s takým komentárom rodičov, že poviem teda tú liečbu, poviem čo ako budú dávať a podobne a potom mi rodič povie, že ale on nechce jesť ten sirup, alebo on nechce si dať tie kvapky do očí alebo uší. Proste naozaj máme pred sebou malé dieťa, 3-4-ročné a ono nechce. Za mňa nie je prípustné, aby sme akceptovali opäť toto rozhodnutie dieťaťa ani ako rodič, pretože to dieťa podľa mňa nie je schopné posúdiť svojou mozgovou aktivitou a súčasným nastavením, že je to pre neho potrebné a keď to teda nedáme, že aké to bude mať následky, čiže nemá sa čo rozhodovať, je to potrebné, tak čo majú rodičia robiť v týchto prípadoch, pretože mne ako pediatrovi sa to extrémne ťažko počúva, hej, lebo ako ho mám potom liečiť, keď dám liečbu a ono nechce a rodičia povedia, no tak teda dobre, hej. Tak čo v týchto prípadoch? Áno. A to je presne o tom, že ono by to nemalo byť o tom, že dieťa rozhoduje, ale spolu rozhoduje o sebe, do určitej miery samozrejme. Čo tým chcem povedať, ten detský mozog nie je plne dozretý z hľadiska fungovania, na regulácie vlastných motivov, vyvodzovania dôsledkov. Dieťa uprednostňuje krátkodobé uspokojenie pred dlhodobým efektom. Rodič by mal byť ten, ktorý je schopný zvládnuť
krátkodobý afekt pred dlhodobým cieľom. Čiže dieťa myslí krátkodobo a rodič má myslieť dlhodobo. Čiže pri tej samotnej liečbe dieťa nechce užiť sirup krátkodobé, ale je to kontra dlhodobému cieľu. Rodič má mať dlhodobý cieľ, to znamená, aby to užilo, aj napriek tomu, že krátkodobo možno to dieťa bude emocionálne z toho vyhodené a nebude to príjemné. A opäť, môžem sa rozprávať s dieťaťom. Elenka, pani doktorka, ktorá má vyštudovanú medicínu, ktorá presne vie, čo pomôže na ten tvoj bacil, predpísala tento liečik. Rozumiem tomu správne, že ty si ho neprosíš? Tebe nechutí, čo? A opäť získam iba tie odpovede áno. Rozumiem, keby som na tvojom mieste, možno tiež by mi až tak nechutil, ale dohodnime sa, že teraz to nejdeme urobiť tak, aby sme sa takže krátkodobo uspokojili, ale ideme spoločne poraziť toho bacila a dáme si aj ten liečik, aby mu to prospelo, aby ti to prospelo, aby ten bacil išiel z teba čím skôr. Nie, ja nejdem. A dieťa môže byť samozrejme v odpore, že ja chápem, tak opäť dáme možnosti. Však ten liečik tu je, dopraj si chvíľočku času, keď ty naberieš odvahu, ja som presvedčený, že ty máš v sebe tú odvahu, že to dáš, tak si ho zober, uži, tu máš hneď pripravenú aj vodičku. Ak nie, tak o tých 5 minút to urobíme tak, že to možno bude aj na silu, bude to nepríjemné mne, zrejme to bude nepríjemné aj tebe, len ten liečik chcem, aby si vedela, že dnes užiješ. Tam iná možnosť nie je. Otázka je, že ako a kedy. Ale tiež to nemôžeme naťahovať dlho. Hej. Za mňa, ak ti môžem dať odporúčanie, ja keď som bol v tvojom veku, a opäť idem cez ten samotný príbeh, a starký Jožko mi hovoril, daj si, ja som tiež nechcel ako ty. Ja ti úplne v tomto rozumiem. A potom som si povedal, že a dám si to. Toto si myslím, že zvládneš aj ty. Nechám to len na teba. Čiže aby dieťa vedelo, že má možnosť voľby, ale opäť tá možnosť voľby je nejakým spôsobom limitovaná a že ak aj to budeš vnímať, že možno ti chcem ublížiť, môj úmysel vôbec také nie je. Len ja som v tomto prípade v roli tatina, ty si teraz v roli dcérky alebo v roli syna a ver, že ja z roli tatina k roli dcérky ti naozaj chcem iba to najlepšie, aj keď ty to tak vôbec nemusíš vnímať. A preto som pripravený urobiť to aj na silu. Chcem sa tomu vyhnúť, ale som pripravený to urobiť, lebo mi naozaj na tebe záleží a veľmi ťa ľúbim. A ďakujem pekne, že si to povedal, lebo toto naozaj vidíme v ambulanciách v poslednej dobe veľmi často, že ako keby tým veliteľom v tom procese celom sú tie deti. Hoci teda u mňa s najväčšou láskou k tým deťom si nemyslím, že to je to správne, pretože to vyhodnotenie tým detským mozgom nemôže byť ešte správne. A možno, keby sme mali teda tak na konci, alebo ešte možno dám jednu otázku, kým to ukončím, čo v prípade, že ide o chorobu niekoho blízkeho, napríklad ako to dieťaťu približiť, aby nemalo úzkosť a strach, ak je napríklad naozaj nejako vážne chorý starý rodič alebo podobne, tak ako možno to priblížiť tomu dieťaťu? Opäť brať do úvahy ten samotný vývinový stupeň a nepreťažiť dieťa, najmä predškolský, mladší školský vek. V mladšom školskom veku už dieťa začína sa zaoberať aj otázkou smrti, identity, krízy, začína si uvedomovať, vzhľadom na to, že dozrievajú tie frontálne čelové časti a nejakú časovú linku, časovú líniu života. Tam je veľmi dôležité keby urobiť, že všetci si prajeme a želáme, aby napríklad starky to zvládol, aj keď je to choroba, ktorá je náročná, ktorá je ťažká a ktorá môže skončiť aj tak, že starký zomrie. Čiže povedať to deťom. Môže, áno, v mladšom školskom veku už určite áno, alebo to dieťa, ak mu to nepovieme my, tak si bude vytvárať vlastné scenáre, vlastné fantázie. A dieťa môže začať prežívať aj takú vlastnú úzkosť. Aj mne sa to párkrát stalo, že napríklad dcerka sa mi mala 7 alebo druhá 8, rozplakali, keď si uvedomili, že tatínko, aj ty raz zomrieš. Lebo dieťa sa s tou témou začne hrať. A je lepšie, keď sa my s dieťaťom na tú tému rozprávame. Napríklad ja som často povedal, že áno, srdiečko, a je možné, že aj tatínko zomrie, ale tatínko je teraz veľmi, veľmi mladučký. Väčšinou ľudia zomierajú, keď už sú veľmi staručky, už nevládzu, už aj ich teličko je veľmi vyčerpané a vtedy zomrú, alebo keď sú veľmi, veľmi chorí. Ale tatino je teraz zdravý, plný sily a tatino robí všetko preto, aby tu čo najdlhšie bol. Starký Jožko, áno, tak starký Jožko už si prežil veľa rokov a starký Jožko je teraz v takej situácii, že má takúto a takúto chorobu, má takúto a takúto liečbu. To, čo môžeme urobiť, je, že ten čas si teraz so starkým užijeme na maximum a budeme veriť, že sa starký vylieči, no zároveň budeme pripravení a zvládneme to, ak sa to starkému nepodarí.
tam je vlastne skrytý jeden vzorec, preferujem X, zvládnem Y. To mnohokrát rodičia, aj na tej detskej onkológii som bol toho svedkom, ale aj v rôznych iných situáciách, že dávame si také, že veľmi jednoduché a skrátené A, B možnosti, že ak sa toto stane, ja to nezvládnem. Alebo ak sa toto stane, tak mne sa celý svet skončí. Ja môžem radšej povedať, že vôbec si neviem predstaviť, aké by to bolo, keby prídem o danú osobu. Ale som presvedčený, že by som to nejak zvládol. Že predprogramovať sa na to, že možno to bude ťažké, ale zvládnem to. A niekedy aj ja mojim klientom, aj pacientom, aj v ambulantnom sektore hovorím, že keď majú takže možnosť A a možnosť B, tak často poviem, viete, abeceda má aj iné písmená. Nie len A a B. A to, že mozog tu a teraz vyhodnotil, že buď tak, alebo tak, neznamená, že tam nemôže byť C, D, E a dokonca sú ešte mäkčenie. A potom sú rôzne typy spoluhlások, slabík, slov a vo finále až vied. Čiže niekedy je fajn sa sprítomniť do tu a teraz a byť tu a teraz. Lebo v angličtine sa to povie, že present. A present je prítomnosť a v angličtine present je aj darček. Čiže najväčší darček, ktorý vieme dať ľuďom a sebe, je tá prítomnosť. Čiže keď aj rodičia niekedy predbiehajú v ambulancii čo ak, tak ich sprítomniť do tu a teraz, že to čo ak môže alebo vôbec nemusí prísť. My ako odborníci sme pripravení, vy ako pacient alebo vy ako rodičia pacienta, vy buďte iba pokojne tu a teraz, lebo tejto scéne alebo k tejto alternatíve sa vôbec nemusíme ani dopracovať a bola by škoda trápiť sa nad tým, čo vo finále nemusí ani nastať. Slovami Marka Twaina, v živote som zažil veľa nepríjemných vecí, ale iba niektoré z nich sa stali. Väčšinu z nich som si iba v mysli vytvoril. Čiže niekedy to ruminujúce, seba trízniace myslenie je len aktivita limbických emocionálnych častí nášho mozgu, ktoré vidia ohrozenie aj tam, kde nie je. Kým si povedal toho Twaina, tak som bola taká spokojná, keď si použil ten limbický systém, už to bolo zložitejšie. Ale ďakujem pekne, je to pre mňa strašne zaujímavá téma, myslím, že by sme sa mohli jej ešte veľmi dlho venovať. Ale teda skúsme, tak si to pekne ukončil, že už nebudem načínať novú ako keby myšlienku. Ak ťa môžem poprosiť, tak skúsme tak stručne niekoľkými vetami zhrnúť, teda ako by sa mal správať, teraz berme len z pohľadu toho rodiča, ten rodič k tomu dieťaťu a vôbec ako teda príprava na to vyšetrenie, samotné vyšetrenie a čo potom. A aby si možno tí, ktorí budú počúvať len kúsok nášho podcastu, mohli z toho zobrať nejaké poučenie. A zosumarizujem to tak, aby som v prvom rade, verím, bol ja čo najviac zrozumiteľný. Lebo často to je o tom, že keď je chyba v signáli, je chyba vo vysielači. Čiže ak my nie sme zrozumiteľní pre dieťa, nie je to o tom, že dieťa nerozumie. Je to o tom, že my nie sme zrozumiteľní. Takže čo robiť predtým, ako navštívim ambulanciu, čo robiť, keď som v ambulancii a čo robiť, keď odídem z ambulancie. Dám to do týchto troch oblastí, aby to bolo také uchopiteľné a zrozumiteľné z pohľadu rodiča a teda aj samotného pediatra. Čiže čo robiť predtým, ako idem do ambulancie? Rozprávať príbehy dieťaťu o zdravotnom systéme, tom, ako aj funguje možno telíčko, čo som ja zažil, keď som bol v tvojom veku, ako som ja vnímal návštevu lekára. Možno sa pýtaj rozprávať sa s dieťaťom, nie iba k dieťaťu. Že ako ono nad tým rozmýšľa, ako ono nad tým uvažuje, či sa teší a prečo sa teší. Ak sa neteší, prečo sa neteší. A byť empatický a zbierať tie pomyselné odpovede áno. Lebo čím viac áno dostaneme, tým sa keby viac dieťaťu priblížime. Už potom, keď som s dieťaťom v ambulancii, tak legitimizujem tie emócie. To znamená, nie, že s nimi súhlasím, ale dávam im pečiatku, môžeš ich cítiť, môžeš sa srdiečko báť, môžeš mať obavu a strach. Je to prirodzené. Teraz napríklad tvoja hlavička vyhodnotila to veľké riziko, aj keď to veľké nie je, ale je to v poriadku, že to tak máš. Je možné, že teraz budeš aj na mňa nahnevaná. Je možné, že budeš teraz chcieť odísť, kričať. Ono je to prirodzené, lebo tvoja hlavička sa ťa snaží zachrániť, ale ver, že maminka, tatinko a pani doktorka robia všetko preto, aby si to zvládla. To znamená vyzlieť sa, keď prídeme ako rodičia, aby sme zbytočne si nezvyšovali mieru agresia, mali vyššiu mieru tolerancie, mať pripravenú vodu. A niekedy akoby dať tomu dieťaťu na výber, že takto to preferujem, aby to išlo, ale som pripravený, aby to išlo vlastne aj druhou alternatívou. No a keď už odídem z tej ambulancie, tak sa rozprávať o tom samotnom výkone, pozitívne posilniť, ak to dieťa zvládlo,
vyhýbať sa trestom a negatívnemu posilneniu, prestať riešiť, čo si kto pomyslí, ak náhodou dieťa tam podľa rodiča urobilo scénu, neurobilo scénu, iba ukázalo autenticky svoje psychické prežívanie, nemali by sme ho hodnotiť, mali by sme ho pozorovať a rozprávať sa s dieťaťom o návšteve lekára po návšteve lekára a uzatvoriť to vlastne tým spôsobom, že aké ponaučenia si do budúcnosti berieme, čo do budúcnosti urobíme inak, v čom si ty na seba hrdý a pokojne rodič môže povedať aj v čom on bol na samotné dieťa hrdý. Čo je to tá línia pred návšteva a po návšteve z pohľadu rodiča. No a z pohľadu samotného pediatra, ako sme si aj hovorili, čo najviac odpovedí áno, môže to byť takéto minulé sprevádzanie, kde poukážem na to, že tak ako si sa dnes ráno zobudil, ako si sa dnes mal, aká bola cesta sem, ako dlho ste čakali v šakárni, dalo sa to zvládnuť, čo si robil, že nadviažem kontakt. Ten výkon by mal byť, aj keď je primárny, tak to dieťa by ho malo vnímať ako sekundárne. Malo by to vnímať, že je tam spojenie s tým ošetrujúcim lekárom, že ho naozaj to zaujíma. Ten lekár mu približuje ten samotný proces tak, aby ho to samozrejme nepreťažilo, získava priebežnú spätnú väzbu, dáva také empatické pochopenie. Keď dieťa povie nie, tak sa snaží byť empatický k tomu nie a iba tak empaticky povedať, že prečo si myslíš, že si mi povedal, že nie, že teraz asi budeš na mňa nahnevaný, čo? Keď to aj urobíme napriek tomu, že si to neprosíš. A že možno aj potom maminka tatinovi budeš o mne hovoriť a že tá pani doktorka, že prečo to tak urobila. A môžeme sa o tom aj najbližšie, keď prídeš znovu porozprávať, ak mi ešte dáš šancu, lebo naozaj mi na tebe záleží. Že má tam ako keby taký ten komunikačný psychologický kontakt. No a potom vyšetrení, a to je najmä pre lekárov a pediatrov, mnohokrát robia najlepšie, ako vedia. A so všetkými zvládacími mechanizmami, frustráciou, nárokmi, ktoré si pacienti a ich rodičia nevedia často ani predstaviť. A mnohokrát si potom odnášajú aj do domáceho prostredia, že čo mohli urobiť inak. Lenže ten nával, tie veci, ktoré aj ošetrujúci lekár potrebuje riešiť, o tom by si vedela hovoriť aj ty, najmä v chrípkových sezónach alebo v sezónach, kedy ste naozaj že preťažení, tak každý, kto nás aj počúva, by mal empatiu a pochopenie aj pre vás. Lebo ono to nie je o tom, že ja versus ty. Ono by to malo byť ja plus ty versus tá situácia, ktorej čelíme. A je pravda, že keď rodič ide na návštevu lekára, tak má obavu a strach. Čiže ten aj jeho mozog je doslova vystavený veľmi silnému pocitu ohrozenia. Čiže môže byť aj voči vám ako ošetrujúcim lekárom agresívny, podráždený. Tak preto je dôležité, aby ste sa aj vy nepozerali na tých rodičov, ako sa mnohokrát ľudia vo všeobecnosti pozerajú bez rozdielu pozície, že to je taký blázon, to je taký agresor, ale ako človek, ktorý je v strachu. A ľudia, ktorí sa boja, sú veľmi agresívni. Čiže tam je veľmi dôležité uistiť, ubezpečiť, že sme tu preto, aby sme to spoločne vyriešili. Chápem, že je to pre vás dôležité. Mali ste doma obavu, riešili ste to, vnímam, že ste už urobili, už ste tu, už sa poďme zamerať na to, čo urobíme preto, aby sme situáciu zvládli. Aby to nebolo, že ja versus ty, ale ja plus ty versus tá situácia, ktorej čelíme. Takže to možno také krátke zhrnutie pre rodičov, ale aj pre samotných lekárov. No a najmä má to ako spoločnú misiu. Ďakujem veľmi pekne. Ono si mi otvoril ďalšiu tému a to je vlastne tá komunikácia, vnímanie možno rodič, pediatér v ambulanciách, ale myslím si, že to je téma na jeden samostatný podcast, ku ktorému napríklad ja sa veľmi rada vrátim, lebo myslím, že celá tá naša práca nevie fungovať ináč ako rodič, pediatér, dieťa a potrebujeme takto fungovať a mali by sme to vnímať aj z pohľadu toho druhého vždycky, ako si to povedal. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Naozaj bol veľmi poučný aj pre mňa. Nie len teda dúfam, že pre našich rodičov. A budem sa tešiť niekedy na budúce v našom podcaste. Ďakujem veľmi pekne. Jelenka, ďakujem za pozvanie a stále platí, že keď očakávame zmenu zvonka, tak tú zmenu by sme mali priniesť my. Už Mahatma Gandhi to povedal, buď tou zmenou, ktorú chceš vidieť v okolitom svete. No ja možno tak v závere iba dodám, že ak nie my, tak kto? A nie od dnešného dňa, tak potom odkedy. Takže ak ďakujem aj ja. Ak nie tu a teraz, tak kedy a kde. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj. Ďakujeme. Ak sa vám dnešný podcast páčil, dajte nám like a zdieľajte ho so svojimi priateľmi. A ak sa vám páčil ešte viac, tak nás prosím sledujte na našich sociálnych sieťach.